Ukáž, koľko to má slovo Nad najprv. čím rozmýšľaš, alebo... Vieš, koľko to má slovo? Choď slovo po slove. Dobre, slovo po slove. A ten, kto vie, Áno, Deglin. Alebo ty, alebo Deglin. muž. a ten, kto to napísal, má hádať? Deglin. Deglin. Deglin, áno. Spí? Opity? Leží. Spí, opity leží. Že nie, takže že nie. Skrýva sa? Skrýva. Ne? Nie. Hej, či nie? Hej. Dobre. A čo? Vnútri Čo robí? škatuli? V. Škatuli. Do. Medzi? Ženské. Keslo! Nie. Ani kus. Ešte raz, slovo po slove. No. Deglin sa skrýva medzi Medzi? Hesrit a Ve- Sokol. ve- Alebo medzi Ženy. dvoma Ženy, ženami. Jo.